Zdravíme vás. No som sa vás chcela opýtať, ten náramok proti grcaniu, ten vám pomáha? A mne nepomáhal, vôbec. A tiež som vyžierala tieto kyselé cukríky. To sa mi aspoň trošku uľavilo. Ale vy, chuďatko, tu na v tomto rybacom sa marade. Trošku ste tehotná, že? Ako ne s manželom, ale s Markom. Môžeme ísť dozadu? My sme to neplánovali. Ja ani neviem, ako sa to stalo. Keď prišiel do Bratislavy, Ivan mu ponúkol, že kým si niečo nenájde, môže bývať s nami. Zo začiatku mi liezol na nervy, ale potom... Snažili sme sa tomu odolať, ale bolo to silnejšie. Ste sa zalúbila. To není zločin, ja vám rozumiem. Ja som ho tehotnila vždy, keď som sa zalúbila. Ale my sme to bábätko neplánovali, ja som si ho nechcela nechať. Ja mám len túto prácu a bez Ivana ani tu. A Marko povedal, že peniaze nie sú problém, že... Začal si privydávať. Niečo si požičal od kamaráta v Martine. Začala som mať pocit, že by sme to mohli zvládnuť. Urobil všetko, čo mohol, aby sme to dieťa mohli mať. Váš manžel vedel, že ho chcete opustiť. Ale v posledných dňoch bol šudný. Predvčerom ma silno chytil a hovoril, že o mňa nechce prísť. Ja neviem, čo si mám myslieť. To on zabil Marka.